Zdravím vás, je tu Maniak, je tu opäť čierne mesíčko, Black Mesa. Skončili sme minulé tu s jakým samopaľom v ruke, počúvajte. OK. Tu sa nám... Druzgal chlap. A zabiť ma chce hneď na začiatku. To drzosť. Mám tu to dobrý život. Hello? Halo, skade, skade. Je, že si? A som zlepý ako hovedal a nevidím. Tá, ja som dobre slepý asi. No skade hasi po mne. Slepota, slepota! Nevadí. Život je krutý. No, pokud číslo 2. Dobre, healo má, to je super. Zlomil som si ruky a zhorol som. To je super. Neviem, kde mám ísť. Neviem, kde mám ísť. Som ísť do tých šacht. Šacht. Chata. No skaj po mne strieľa. Aj zelo, hnusný. Tam do tejto šachty mám ísť. Aha. Som na to vyzrel. Ha ha ha! OK. Máme si pištoľku. Hele. Loading. Potejší. Dobre, tieto loadingy tak ich nenávidím. Loading, ding, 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 low, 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 ding, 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 low. Low, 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 ding, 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 low, no veď makaj. Ako táto modifikácia dáva zabrať môjmu počítaču, túto loading dlhý píše, hádam 30 sekúnd. Tak keď robím celý let's play na túto hru, tak 20 minút do loading. Vypadá to nejak tak, že to tak asi aj bude. Tu by som sa mal nad niečím zamýšľať, niečo hlboké by som mal rozprávať, keď ako tento loading ide. Nemám čo. Nemám dokopy čo. Čo sa môže riešiť, budem pripravať nové let's play. No hoja. A celkovo sa celý channel zmení. Budú to strašné neuveriteľné novinky. Ten prezradím máš neskôr. Čo sa môžete tešiť je ešte, že bude vianočná brutálna súťaž. Neuveriteľné značkové ceny. Ono tie je okolo 6 miliónov eur. No to možno preháňam. Au! Čo ma biješ? Šereš. Mrtky voľaké. Veď uvidíte. Celý slaký a brada prerobím. Zlepší sa kvalita videa, zvuku. Všetko možné. Nebude to hneď. Ah! Ale... tento rok by som to chcel. A potom do roku 2013 vstúpime ako úžasný HD channel. Naberiem nejakých nových ľudí, budú sa robiť videá. A ako z reálneho života, možno že vlogy, Boh vie čo nám ako... čo ja všetko ešte budem robiť. Ale proste tento channel sa začne rozvíjať. Budú to potom nazvať aj viac videí denne a tade a tade. Len proste treba pozrieť a... máte kamarátov, ktorých baví brutálny slovenský let's play, tak zdieľajte, kade možne posílajte. Aké naboje. You suck! Yes. Nemáš kamaráta. Posílajte, zdieľajte toto video Kristova, no a ideme zabiť. Počkaj, sa skrým, uložím si to oči. Je si ty mrtkoš? Aha, tam, tam behal. Že sú tam pozabíjani? Well, so much for the government. Their idea of containment... Nazdar! Doplním. Rozprávaj o tých svojevinách. OK. Môžem ísť ďalej, hej. Je, tu som sa dostal sem. To som teraz celý ten priestor obehol.
Přesně, toto vím. Konečně jsem se dostal k brokovnici. Bože, to jsem tak chtěl. Já jsem tu dostanu k té raketě, že? Mi zdá, že hej. Hot surface. Přesně, nemám chytat rur. Si popálím mapečky, no super loading. Zase loading. A plus je, že mám brokovnicu. Mám rád strašně brokovnicu v této hře. Takže kdy akom budem brutálně odhadzovat. Jako vystrelím, tak kde cez pol izby tam preletí, cez pol priestoru. No ďalej, počkajte, loading. Keď je loading, zase začnem preberať nejaké veci. Čo ďalej chcem? Chcem Steam robiť, akože live Steam, že všetko naživo budem natáčať. Ďalej cez facecam, že by som si proste hodil kameru, webku alebo niečo. Dostal som ďalej blaspy. A vlastne môj ksichtík by bol dať v rohu obrazovky, plus by som do toho hral až hru. Samozrejme budem kúpať nový mikrofón, všetky takéto vecičky, lebo toto je črep. Ako mi jeden človek napísal, toto je mikrofón za 2 eurá. V podstate je! Ale tak s niečím treba začať. A proste ten zvuk sa vylepší, všetko možné. Ako dá sa počúvať aj takto človeka s týmto mikrofónom, hej, ste si možno že kus zvykli už na tento divný môj hlas, ale proste ide o to, že vám chcem ponúknuť viac. Si zaslúžite viac ako moji odoberatelia. Čo sú tu za gombiky, iba nejaká stolička mi tu bude zavadať. Mi to trhá voľa, ako čo to je. Čo to je, čo to je, kto tu rozbil monitor? Môj, čo ty tu? Kto mi nevyšlo? Čo tu je žiadne plochavky po mne? Ne, čo ma to obstriekalo? Čo? Kde zase je tam tá potvora dole? Čo tu máme granáty? To sa veľmi zíde. OK. Kde si? Budem ho volať striekač, nie? Zažil som tam ten granát. Výtvor. Skáp! Nemám rád príšery, ktoré nechcú zomrieť. No, hore. Dobre, čiže mám ísť asi dolu? Ah! To mal revriť, ty idiot. Môžem ísť asi vyťahom. Teda... Jaj! No! Da! Buď vyťahom, ale taktiež mám túto... Vetraciu šachtu. Ktorú by som teoreticky mohol ísť. Ja viem aj skákať v tejto hre, akože fakt. To nebolo nič skláté. Čerimo! Kronát. Kultla 3. Mrdka! V podstate som sa dostal do veľkého výťahu. Aha, mal som ísť výťahom, alebo proste tady to a toto zjedem ako po rebríku. Zaujímavé. Ja musím ísť vždy ako to ťažšou cestou, to je už jasné všetkým, to je už známe. A čo by som ja išiel výťahom, no. Mi tam hrala tá hudbička. Pop, pop, pura, pop. A skôr dole. Tu sme sa už dostali na tie vláčiky? Vláčiky! Paráda, parádička! Čo je za tlačidlo? Je to potom vyťah. Také chujoviny. OK. Že tu už nie, že... Jaké to mám lagy? Čo mám za lagy, ty vole? OK. No ale... Strašne mi padá FPS, neviem čím to je. Čo ešte je štáľo? Dobre, ideme na to. Zvolím si takú búchačku. Tu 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 t
Plný výkon. Můžeme si to. To jsem mu prerašil, hej. No, sorry, man. Pojď, psík, pojď, za tatkou. Ty mrtka! OK, tu by to mali brzdit. Oh shit. Aktivita! Dobré, hodním si to. Ukázal jsem to úžasně. Si tu pamětám, tu potom do také růry se obchám. Hop, hop. Takovou dzůrou půjdem. Sem, přesně sem. No a... No tu teda nás nabojí z revolvera. Já se trápím s granátmi s tebou, ty vole. No, tam je... No, do tohto bazénika si zapalovat nejdem. Proč to mám taký rozmazaný obraz? Počkat, kde mám jíst? Aha. Jasné. Nie! Kto ma obstrikal? A ty idú obstrikovať z dolné. To je drzo, akože. By som ja mal obstrikovať z nich. Ah, bože. Nem to ani poukladať na seba, aby to držalo. Viete mi tu krabicu? A kto? A kto? A kto? A kto? Jo! No, kde? Ah! Mrtka! Leziem tam týždeň a zabijem ma. To je tu znova? To je super. Mám šťastie ako vždy. Bež. Veď shiftom môžeš ísť. Speed na tom je reálny. NAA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 A
to už není čtvrtý pokus teda. To mi nevyšlo. Ukázal jsem vozík. Fuck! To mě vybuchlo teda, fuck. Klobouk dole. No, hráč, jsem to uložil. Makaj, makaj, makaj! Opa, ta je moja! Počkej, to si nebyl ty. Ty jsi ma zabil. Jsi. Fluso! Dobré, toto polož sem. Jesus! Čo to nedrží? Všetko, čo postaví, má nulovú gravitáciu. To aj keď dám kocku na kocku v Minecrafte, tak sa to zrúti. No, dobre. Tu boli schody na to! Do... Mačacie dierky. Jeronimo! Ke? Skáty, striekač, podumaný. OK. Sejú. To sme kde predali. Ja aj tu sa pomaly dostaneme. Čo toto je také rozmazané? Efekt. Čo ma tu obstrekúvaš? Nemrcina. OK. Kam ísť ďalej? Au!
Brat, já jsem ti zabil, si myslíš, že těma nezabijem? Celou rodinu vyvraždím. Genocidu na nás. Páchám, bůhrám ti vodaky. Okej, okay. No tady to. Produje aktivita, hotová. No tady to ne. Vyskoč na ten vozík, naštartuj ho a uvidíme tady to. Počkej, musíme taky big plan vymyslet. No vyskoč na ten barel. Sakra, potřebujem ještě jeden. Nedopadne to se mnou dobré. Jsem prakticky mrtvý, no dobré, musím si to odnout. Ah, nasranty jsou na takéto hry. Pojď. Počkej. To není výťah, no to? Konečně něco easy. Jsem našel nějakou lehkou cestu. Bych to vlastně tam preskákat? No tam bych získal armor. A? Už to má čistou grafiku, čiže keď som v radioaktivite, tak sa to začne rozmazovať. To je úžasné, to som pyšný na to, že som na niečo zistil. Loading, ding, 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 loading, ding, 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 loading, ding, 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 ding. Je to loadingy, ty kokos, je to loadingy! Je mňa mazik! OK, má někde do akcie, vyrá, do výru akcie. Kde jste, kto blahala? Boha, jsem se to zlákol. Čo zrábáš? Krista, naraz. Kapte, všetci. Do. Jedného. Počka, nabíjam, nerob nič, ne? A. Fuj to. To je škaredé stvorenia. Mimozemšťanské psy. Záho, to je všetko. Nechcem vidieť. To skvělé, že môžem dvíhať. Ty máš kde trup? Ne, tam máš, dobre. Čiže... Oh, zabili ho! Čo je? To je penis! Dobre, možno nie. Ja aj toto sa dostávam asi tam, kde budem bojovať s tým, no. Dá sa povedať s bossom. Čiže tam vlastne zapnem elektriku, plyn, vodu a všetko možné. Halo! Kde si? Kutka, kde máš brata? Jedno. Jsi dead? OK. Jednu. Červené světlo se mi nepáčí. Tak čau. Kamo! Jsi v pohodě? Čo je za mnou? Čože? Mám tě ubít k smrti? OK. Počkat, zkusím to dokopat. Kvapilo. Pojď, no tak. Už jsi skoro tam. Chcem vidět, jak to funguje. Papaj. Papaj, doktorka. Mrtka vyberává. No počkej, jdem si po teba. Nějaké vybaveníčko si tu chovala zhradu, no. Dobrá mrtka. Už se doplníme. Doplníme si armor. OK.
Ta moderná technika má překvapuje vždy. Boha vám! Kristova hlava nová! Pavala jsem se mě to vyspreč! Krute, kamo. No nic krute. Tu je už ten boss. Čo kamo, čo tu kempíš? Zožral ti právě kolegu. No, že riadný účastník, počúvaj. Dobre, ja idem ďalej, hej. Oh, to je vecičiek. Uha. Fire in the hole! No, ideš. Dobre, čiže tu si to vložíme. Fire in the hole! Fak, kde som to hodil? Bože, nie pod nohy. Ba. Ako inak! Čo som zabil k tomu? Dobre, tu skončíme dneska ten let's play. Dúfam, že sa vám toto čierne meso, Black Mesa páčila. Opäť sme sa dostali ďalej. Takže toto video zdieľajte teda. Inak sa tento channel môže rozvíjať. Pracujem na updatech. Pracujem pomaly na partnerstve a... Lajkujte, komentujte, všetko možné, odoberajte. Majte sa.